Stredná priemyselná škola v Leviciach vyučuje podľa najmodernejších postupov vrátane laboratórneho vybavenia, ktoré pripomína realitu výrobných podnikov. Na našej škole funguje už niekoľko rokov systém manažerstva kvality podľa normy ISO 9000. Dá sa povedať, že firmy, ktoré tento systém obhospodarujú, sú na istej úrovni a sú prijímané inými firmami a zákazníkmi ako firmy, ktoré sú etablované v tomto systéme. Každá firma, ktorá tento systém dodržiava, má určitú úroveň riadenia, určitú úroveň kvality služieb a v našom prípade je to kvalita služieb pre našich zákazníkov a tým sú naši žiaci. V lani sa nám podarilo v rámci európskych fondov získať jeden projekt, ktorého hodnota celková je okolo 446 000 eur. Je to projekt, ktorý sa týka 2 rokov, je to v rámci operačného programu vzdelávanie, modernizácia vyučovania a jeho úlohou je premena tradičnej školy na modernú. V rámci tohto projektu máme 3 základné aktivity. Prvá aktivita je inovácia školského vzdelávacieho programu, učebných textov a didaktickej techniky. Učitelia vypracovávajú nové učebné texty pre všetky odborné predmety, ktoré sa u nás učia. Týka sa to 3 našich odborov, a to sú technicko-informatické služby, elektrotechnika a mechatronika. Zariadenia, ktorými škola disponuje, pripomínajú technologické výrobné linky v menšom prevedení. Máme vybudovanú maličkú mechatronickú linku vrátane robotického pracoviska, ktorá je identická s výrobným procesom, ale vhodná pre deti, čiže môžu si robiť cvičenia, vieme to pozastaviť. Druhá aktivita, ktorú v rámci projektu máme, je vzdelávanie učiteľov, pretože to je veľmi moderné zariadenie. Teraz prebiehajú celý september školenia našich odborných učiteľov na tomto zariadení. Náväzne na to budú vytvárať ďalšie učebné texty. A tretia aktivita, to je tzv. Online škola. V rámci tejto aktivity máme inováciu metód, fóriem vzdelávania. To znamená, že vytvorili sme internetový portál, kde budú všetky predmety zahrnuté v projekte, budú mať vyvesené učebné materiály, aby sa deti mohli učiť aj doma, aj keď budú choré, aby si rodičia vedeli kontrolovať, čo tam pribudlo. Budú tam testy, aby sa deti vedeli priebežne same doma aj odskúšať, či učivu porozumeli a podobne. Škola je okrem vybavenia hrdá aj na svojich žiakov vo výsledkoch, ktoré dosahujú. V rámci vyhodnotenia minulého školského roka 2010-2011 naša škola bola vyhodnotená v Nitrianskom samosprávnom kraji, ktorý je náš riaďovateľ, ako najlepšia škola medzi strednými odbornými školami vo vedomostných súťažiach. V rámci súťaží, do ktorých sme sa zapojili minulý školský rok, sme absolvovali aj projekt Európsky parlament prichádza k vám, kde sme obsadili z celého Slovenska 2. miesto, takže naši žiaci boli na 3-dňovom výlete v Európskom parlamente a mohli absolvovať jeden celý deň s programom v tejto inštitúcii. Veľmi sa nám to páčilo a my sme to spojili aj s výletom do Mníchova.